Toto je 10-minútový prívalový dážď, ktorý tu padol, takže toto je tá skutočnosť. Ako by ste popísala súčasnú situáciu? No je to katastrofálne, tak vám poviem. Zmobilizovala som všetkých, volala som 112 požiarníkov, všetkých, aby prišli pomôcť, pretože je tu hlavne ochrana obyvateľstva pred povodňou a je to tým, že my nemáme možnosť niekde to inde skorigovať túto vodu. Nemáme tu ani potok, ani nič. Máme tu jediné takéto dažďové priepusty, ktoré sú 13.5. po búrke a 24.5. od pondelka. Koľko ste už v pohotovosti? Tretí deň. Vládzete ešte? Občania hovoria o tom, že sú špinavé tie horené veci, že je to tam zanesené. To nie je zanesené, bohužiaľ. To sa čistilo, ale z toho dôvodu, že není sme prispôsobení na takéto prívalové dažde, ktoré sú, bohužiaľ, nestíhajú ani tie stavy, ktoré sú. Je nejaká situácia, že by sa to mohlo urobiť len? Nie, dokedy bude pršať, dovtedy budeme mať tento stav, aký je. Očakávate dnes ešte ďalšie prívalové dažde? Ďalšie určite. A zajtra je tiež ešte vyhlásení ďalší, druhý stupeň, takže vás čaká ešte veľa práce. Do konca týždňa. Odkiaľ beriete materiál? Materiál všetok berieme z Lubiny, vrecia nám zabezpečila firma Legusem, Ferkomarko, takže môžeme aspoň takýmto spôsobom vrecovať a zabezpečiť aspoň takúto prípadnú ďalšiu vlnu, ktorá má prísť po obedných hodinách. A krízové centrum vám to neprepláca z obvodného úradu? Všetky náklady si píšeme, všetky náklady budú vlastne vyúčtované cez krízové centrum. Sprievodná správa je napísaná od 8 hodiny od rána, je vyhlásená teda mimoriadna situácia. Vidíte, ako to tu vyzerá. Budete žiadať ďalšie posily, ak by prišla ďalšia Určite, búra? určite. V podstate vám pomáhajú len jedna posádka hasičov, nikto viac nie je. Jedna posádka hasičov a toto sú všetko dobrovoľníci z obce, ktorí prišli, ktorí mali všetko, ruky, nohy, prišli nám pomáhať. Väčšinou ženy. Áno, lebo nikoho teraz nie je doma, bohužiaľ. Teraz sú není mladí ľudia doma, všetko je v školách. V večerných hodinách môžeme to zabezpečiť s ďalšími mladými ľuďmi, ale takto kto môže, príde pomôcť. Tento vrecia na hlavnú cestu, ty, Marcel, ideš vyložiť a ideš kopať. Nie, čakáme. Čakáme druhú. Pôjdem s tebou. Toto nech sa všetko už naháďa. Moja ona partner. Dobre, pádu. Daj tomu! Nie? Nie, cez to zábradlie. Však to je hovadzina toto, keď hento bude čisté toto a toto bude špinavé, tak všetko pôjde zase za cestu. Húbkate toto, pozrite tam do toho. To vieš ako, to má vybrať všetko ven. Ale to zábradlie mu zavadzá, čo ho má odrezať? A on sa tam nezlomí, on sa tam nezlomí tak. Toto je jak vonek dvojko, ne? Ja viem, to nemá šanci, ja to nemám. Čiže ideálne by bolo aj do budúcna tieto mostíky. Toto zrušiť všetko a spraviť tu normálne priechod. Dobrý deň, pán Galbo. Ako to vyzerá? Vyzerá to zle. Zatiaľ kým neprší, je dobre.
dajú sa odstraňovať následky, ale ako náhle príde ďalšia voda, tak bude to isté na ceste a v záhradách. Rozprávala som sa s jedným pánom, ktorý tu pracuje a hovoril, že tieto mostíky, ktoré sú tu asi nepriechodné, že do budúcnosti zrejme by bolo dobré zrušiť a nechať to. Len závisí na správcovi a užívateľoch, akým spôsobom sa dohodnú o tej rekonštrukcii, lebo tie prístupy musia byť nejakým spôsobom zabezpečené. Takže to je dlhodobý proces, teraz sa jedná o nejaké aktuálne riešenia, aby sa predišlo ďalším škodám v súvislosti, keby prišli ďalšie prívaly dážďov. Je tu dneska jedna vaša posádka a ďalšie Dnes je tu jedna posádka, dá sa povedať len čerpacie práce, vykonávajú nejaké zabezpečovacie. Ostatné, mali sme aj taktické cvičenie, mali sme aj požiar rodinného domu, tam došlo aj k úmrtiu osoby staršieho veku do 90 rokov, takže je toho dnes malinko viac. Dneska sme vrecovali, dávali sme piesok do vriec, muži aj ženy, a ešte nám chýba dokončiť okolo školky vrecovanie a čakáme ďalšiu búrku a tak hľadám, to pomôže. Ako uvažujete vlastne, čo s tým kanálom do budúcna? Do budúcnosti sa musia spraviť, vyčistiť, jak sa volá, no. Tam zátarasy sú tam tak betónové, to jak sa volá poldery, alebo jak sa to nazýva, viete? Neviem presne sa vyjadriť. To vyčistiť, viete, aby nám to čistá voda išla sem a ten kál zostával tam. Tak ale Banďarská je henaž pri školke, ladnička, všetko možné, tam je nahádzaný veškerý odpad. Danka, ale dohaduje sa povodieva a správa ciest.